Aktuálnou témou tohto týždňa bol aj vo Vrbove celoslovenský štrajk učiteľov. My sme sa teda boli pozrieť, ako to počas neho vyzeralo v ich základnej i materskej škole. Prázdne chodby, triedy, ale i zborovňa. Tak toto vyzeralo aj vo Vrbovskej základnej škole v pondelok 26. novembra. Tá sa tiež zapojila, podobne ako stovky škôl na Slovensku, do výstražného štrajku. Pedagógovia si uvedomujú, takisto aj nepedagogickí zamestnanci, že financovanie školstva je zlé. Aj preto sa do štrajku zapojili všetci pedagogickí, ale i nepedagogickí zamestnanci. Rodičov sme dostatočne dopredu na to upozorňovali, radu školy sme upozornili, vedenie obce sme upozornili, takže myslím, že z našej strany sme urobili maximum preto, aby všetci vedeli o tom, čo sa chystá. No, 187 žiakov, čiže komplet celá škola sedí doma. Minulý týždeň vo štvrtok pán riaditeľ doniesol oznámenie o tom, že vstupuje celá naša plne organizovaná základná škola do štrajku. A som veľmi rád, že pochopil situáciu v prípade rodičov, a teda detí, ktorí rodičia pracujú, že teda má dnes školu otvorenú a je ochotný a teda má možnosť každý rodič tie deti umiestniť do tej školy a nechať ich tu počas celého štrajku. A tak sme v škole našli nielen riaditeľa, ale i jeho zástupkyňu. No a tí boli pripravení na tieto aktivity. Že sa tu bude premietať film, keď bude veľký záujem, a takisto, že otvoríme počítačovú učebňu. Ale ako vidíte, nikto to nevyužil. Neďaleko základnej školy sa nachádza i materská škola. A tak sme sa do nej vybrali pozrieť. Tá však nebola prázdna. Dnes nám prišlo 40 detí. Samozrejme, že sa hlasovalo, tak sme sa rozdelili vlastne na dva tábory. Jedna časť zamestnancov je za štrajk, štrajkujú pani učiteľky, a druhá časť zamestnancov zostala v práci. Myslíte si, že sú dostatočne ohodnotení trebárs aj prevádzkoví pracovníci v materskej škole? Ja si myslím, že nie, že naozaj tie platy sú nízke. Ja to aj tak beriem, že vlastne my ten štrajk podporujeme, aj keď sme sa všetci nezapojili, ale bojujeme vlastne za všetky. Čo by bolo veľkým prínosom tohto štrajku, keď sa konečne rozhodlo v tejto republike, že financie, ktoré idú do školstva, aj reálne do toho školstva idú? Som presvedčený, že ich je strašne málo. Potrebujeme o mnoho viac, my potrebujeme investovať či už do školskej jedálne, či už do ďalších vecí, ktoré nám horia. A v tomto smere určite štát nám strašne málo prispieva. Váš osobný názor, sľubujete si od toho štrajku to požadované zvýšenie peňazí? Ja osobne si myslím, že nie. Ja by som bola aj za tých 5. Mňa tak ako riaditeľa zaujíma, že či prídu aj finančné prostriedky na tie platy, lebo doterajšie zvýšenia boli vždycky o tom, že sa pridalo, ale normatívy zostali. Myslíte si, že učitelia vybojujú tých svojich 10%? No, keď by sa im to podarilo.